Ahoj, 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 zdraví vás Crazy u dnešného Let's Playu na Minecraft. Video vám prináša YouTube kanál shook.cz. Budem tu robiť v pozícii Minecrafter, moje meno je Crazy a založíme si svet, na ktorom budeme hrovať a robiť na ňo Let's Play. Počkaj, dám si full screen. Dobre, bude sa volať Studio Hook.cz Survival. Si si dáme Som čarovný. Takže ideme na to. Za začiatku mi to možno trošku bude sekať, lebo sa mi bude generovať mapa. Ale to sa za chvíľku napraví. Saving chunk. Makaj. Dobre. Takže generuje sa nám... sme sa objavili v snežnom biome. Hneď ovce. Trošku lagy. Dosť lagy. Nevadí. Ak to chuplo. Trošku spomíname zvuky. Teraz sound. A music na nulu. To dáme na nejakú 13. Cipni ovce. Lag. Jedna. No. Kde je tá tretia? Černé ovce nechceme. Takže bielú večku. Černá. No nič. Budeme si musieť zobrať asi černú, lebo bielú nevidím. Cípni. Tam je či je... No to je jedno, či biela. Bieš, Foreste, bieš. Akú tam je drevo. Urobíme si workbank. Uhni. Pekné pozadie. No to je jedno. Trošku uchylné, nevadí. Tak. Nakutáme drevo a ten workbench. Spravíme si základnú výbavu. Áno. Vidíte správne. Trollface. Hihi, my gusta. Takže. Workbench. Tak. Placneme si osemok, spravíme si paličky, teda sticky. Urobíme sekírku. Rovno postel. Oh fuck. Takto. Workbench berem, teda crafting table. Drevo, drevo. Aj, skoro som bral, dáme si to, jasné, na hardyha, lama, debil, dáme si to na normál. Už som skoro zabudol, takže. To by mohlo aj stačiť toho dreva, si myslím. Biež, trole. Nechcem byť snežnom biome. Taký tlak som teraz dostal, asi sa mi to niečo nové vygenerovalo. Snežný biom, snežný biom. No, tam vidím už pustinu. Ne. To je hrozné. Bažina a snežný biom. To je to najhoršie asi, čo môže byť, takže... Tak nejak. Nejakú jeskyni. A už začínam mať hlad. Prasiatka. Uhni, svine. Plav, plav. Už tam budeš. Dobre. Je ťau. Ťau špeku. Takže jeden. Niečo. Som krivý. Ktoré momentálne nepotrebujeme. No už by sme niečo mohli aj nájsť nejakú jaskyňu, lebo... Chcem si niečo na... ono vykútať nejaké železo. Tak
nejaký ostrov. Cítim sa, ak Robinson Crusoe na pustom ostrove úplne sám. S vlkom. Čau. Au, utíkej! Ide za mňou? Ide! Hehehehe, mňa nechytíš. A za chvíľku budem mať taký hlad, že budem musieť zhrať surové maso. No, jaskyňu. Chcem jaskyňu. A, niečo som našiel. Niečo, čo absolútne nepotrebujeme. Lak. Ne, takhle. Workbench. Tak. Urobíme si zatiaľ aspoň kamenný krumpáť a meč. Bo tak bude asi noc. Tak. No. Ježiš. Žiadne bežať, no tá šprintovať nemôžem. Oha. Uhlie. To je super. Kde si ho plácnem? Tady. Dobre. Spravím si toto. Toto. A to všetko. Toto môžem niekde zahodiť. Takto. Takto. Nepotrebujem. A ešte tu mám sekiru. Áno, a zahodil som na svoj krumpáč. Bože, ja som debil. Ja. Táto. To nie. Ježiš, ja som lovka. Tak. Tak. Dobre. Doberiem to uhlie. Idem si spraviť pec, lebo skapem od hladu. Hladomor. Cítim sa ako africké dieťa. Dajte mi najesť. Chcem sa opäť do nejakej hlbokej mega ultra super jaskyne vydať. Ale zatiaľ si spravím jednu flakotu, takže... Ježiš, tak... Mne sa, že ja som ich mal viacej, nie? Divné. To, nie, nemám sekiru, že? Akurát mi to aj vyjde ešte aj... Neviem, prečo som tam dal dve. Ej, to nevadí. Tak, tak, dobre. Nie, to má na dvojke. Štvorka. Už to je. Tak. Papaj, papaj, už viac nedostaneš. Áno. Nie, tam mám ešte. Tak. Môžeme sa vydať niekde, kde je hlboká jaskyňa. O, super. Ale nedostatok jedla. Nevadí, aj zombici sa dajú žrať. Urobím si normálne 4 torčky. To bude náriť vidieť, takže to urobím takto. Ne, videl som ťa železo. Crazy mu železo neuteče. Koľko mám toho ešte? Jaj, tak. 32 styku. Poď sem. Železo, železo. Cítim sa, ak cigán toto len vyberám. Tak, dobre. To je celé? What the fuck? Nevadí. Čo to nejde? Dobre. Zoberieme železo. Hodne železa. Tyš. Dobre, takže ideme ďalej, lebo táto jaskyňa bola úplne mega super krátka. Že by nie...
To byl jen klamstvo. Ježíš, chcem nějakou jaskyňu. Ak nebude jaskyňa, rezignujem. Hook.cz. Já vám to vravím. Takže... chcem jaskyňu. Nič, nič, nič. Ah! Dobre. Zase ďalší vlk. Len tak zo srandy. Nie, tam ich je veľa. Nie, neseknem ho. Mňa to baví, keď ma naháňajú, viete? Bože môj, jaskyňu, jaskyňu, ja... Oh, jedlo. Hop. Nie, čau. No, pohode. A ty? Typni. Železo, ďalšie železo. Nie, iba jedno železo. Tio. Skryté uhlie, nechcem, alebo chcem. Zoberem si. Torč. Aby bolo aspoň trošku vidno. Počujem zombika. To není moc dobré. Počujem skeletona. To je ešte horšie. Určite tu niekde budú. Ja tomu verím. Nejde týmto smerom, že by? No tak môj orientačný smysel je fakt, že na nule. Lebo momentálne... Tá je toto niekde, nie? Počujete to aj vy, nie? Jej, torč. Tu je niekde, určite. Tu. Kde ste, zombici? Nie, to musí byť dole. Jednoznačne. Alebo ešte kúsok tuto kopnem, ak to tam nebude, tak... Je to tu, či? Áno, je to tu. Hustá jaskyňa, takže nerezigujem hook.cz. Zombík, zombík. No, chytni šmejde. To meso si nechal, lebo... Na chvíľku. Budem trpeť hladomorom. Jo, super jaskyňa. Aj čo mi nefunguje? Číslo 1. Blbosť. Takže železo. Dobre. Ideme dole. Nech to viacej akcie. Creeper. Creeper, skeleton, zombík. Najhoršia kombinácia v mojom prípade. A nemôžem sa hýbať, takže utekaj. Dobre. Jedlo musím spraviť. Jedlo, jednoznačne jedlo. A ozaj, ja nemám... Fuck! Zabijem aspoň toho creepera. Ty, ten buchne, ten buchne! Zomri, zomri, zomri! Ty debil, ty debil! Ale odbuchlo to aj skeletona. Ja, chujte. Mám kostičku. Ty kokos. Skapať v prvom dieli, akože... No. A to si zvykajte. Budem skoro každý diel mŕtvý. A niekde počujem... Oného, tak sa volá. Ježi, Endermana, černého. A ja nemám... Ďalší skeleton, to si robíte srandu, ja rezignujem. Nemám čas, takže takto. Dobre. Dá sa topiť drevom? Á, dá sa, dobre. Nie, ja nechcem toto do... hřiti. Tak, dobre. Čau, šmejde. Musím počkať, kým sa mi dorobí oné. Kurže. Hej, to nestihne ani jedno, to si robí srandu. Doriti. Tak toto je mega ultra super fatal fail error. Nie. Čo vymyslím, čo vymyslím? Jedna pol srdiečka, jedna pol srdiečka. To není moc dobré. Tam vidím zombíka, tu bol ten skeleton. Dole nemôže byť, ja skapem, fakt ja už som mŕtvý. No, tak prebehnem, pane skeletone. Áno, viem, to železo som tam nechal, ale momentálne som nemal na výber, lebo ak teraz idem dole, tak určite tu bude skeleton. Ak ma raz trafi, tak už som mŕtvý. Ale ja som blbý, ja môžem ísť toho, kde sa odtrafí asi. Ale to len na malú chvíľku, ale aspoň ma to dohyluje. Či? Hyluj! Ja ma hyluje to. Moja dementná hlava na to nepomyslela skôršie, takže sa nečudujte. Enderman!
Pane, já se ti nekoukám, ale pozri se na můj troll face. Takže, torčku. Tak, ty vole, teda jak se nás bádá, tak jsem mrtvý, hej. Já len prebehnem, dobré? A tam je creeper, to je ještě horší. Teda si moc dobře nevidíte. Ty pičo! Ty vole! Utekaj! Ty chcipni? Ne, ne, já to nedovolím. Čo teraz? Nestíhám, sorry, musím dát peaceful, musím dát peaceful, ospravedlňujem sa. Ano, můžete ma dobiť. Ježiš, Maria! Čo som to ja za dementa, hej? Co je za buk? Takto, dobré. Normál. Já jsem strašný blbec, debilný, debilistický, magor. Tak, natiažíme. Jaj, radši jsem toto. Ty vole, já jsem skoro skápal, já jsem skoro skápal, hej. Já se asi posunem z toho. Mám větší strach jako nikdo. Rychlo, jedlo. Já jsem si to nezobral? Rychlo. Rob. Ježi, já nemám ani torčky. Koľko tu mám toho. Takže toto si nechám na krumpač. Na meč. Ještě raz na meč, ještě raz na krumpač. Z tohoto ostatného můžeme robiť torčky. Takže super. Ty vole. Jsem se zlákol. Ach. Ježišmarja. Dobre, to už takto si spravím torče. No jasné. Ano, crazy, takto se robia torči, jasné. Ach bože. To si zoberem radšej do rezervy. Dobre. Tak. Nažerem sa. Ještě sa vydáme nižšie a potom tam ještě něco naberem. Myslím, že preto to dělo by to mohlo aj stačiť. Ty krávo, já jsem se zlákol. Dobre, to nebudeme teraz riešiť. Dal jsem si to vlastně. Au. Zabereme želízu. Kokos. Fu. Průrva. Teda kráter. A moje skill jump. Spadnem. Nespadl jsem, jsem zabil. Ale... Ježiš, drbnutá hlava, nevidíte nič? Ano, nevím, jak vylezem. Tak. Tak parkour mapa, jo. Jo. Ježiš Maria. Dobre, já si to takto spravím. Mini, pití, obývačku, nie, spálňu. Spálňu. Tak. Ježiš, čo robím. Takže, toto by pre dnešný diel mohlo stačiť. Uvidíme sa u dalšího dielu a dúfam, že sa vám to aspoň trošku páčilo, ale na mňa padl grevl a zabije ma to. Kurva, čo to je? Nie! Fuck! Dobre. No. Toto bol trošku fail. Fú! Do riti! Ešte raz. Ah, už je deň? Takže toto by bol pre dnešný diel všetko. Uvidíme sa u ďalšieho dielu, aspoň že sa vám to trošku páčilo. Lajkujte, odberajte a dovidenia.